Slováci začali aktívne, ale presne v polovici prvej tretiny sa tešili z úvodného gólu Fíni. Potiahli akciu po pravej strane. K odrazenému puku sa dostal Kristian Vesalainen a skóroval. Úradujúci majstri sveta sa radovali z druhého gólu v 24. minúte, keď puk dostal na palicu medzi kruhmi Arne Talvitie a prestrelil Sklenára v bráne Slovenska. Pri chuti bol zvlášť Kristian Vesalainen, ktorý namieril z medzikružia v 29. minúte presne a svojím druhým gólom v zápase zvýšil na 3-0 pre Fínov. Fantastickú prácu odviedol v 30. minúte popradský odchovanec Patrik Hrehorčák, ktorý vybojoval puk pri mantineli, potiahol ho smerom k bráne a parádne zavesil. Z jeho strany to však nebolo všetko a o 2 minúty na to dostal Slovákov na dostrel. Prakticky z identickej pozície rozvoľnil sieť po druhýkrát. Slovenským reprezentantom sa podarilo vyrovnať v 36. minúte. Usadili sa v pásme Fínov. Obrancovia si posúvali puk a strela Martina Kupca znamenala stav 3-3. Neuveriteľný obrad dokonali naši chlapci v 37. minúte. Adam Stacho iba nahodil puk na bránu od modrej a Lukkonen si ho lapačkou sám vrazil do brány. Fínov tentokrát nezaskočil, ale viac vyhecoval. Obrovský tlak pretavil do vyrovnávajúceho gólu na 4-4 v 39. minúte Jesse Ilonen. Viac obrázkov sa nám žiaľ nepodarilo získať, ale bola to dráma až do konca. Fínom sa podarilo v záverečnom dejstve skórovať ešte raz a tak porazili Slovensko 5-4. Môžem povedať, že trošku to bolo ako na hojdačke, ale určite sme s výkonom a s nasadením hráčov spokojní. Ale tak ako ste povedali, tá prehra mrzí najmä po takomto priebehu, kde sme dokázali v podstate získať na svoju stranu veľkú psychickú výhodu. No, škoda, že sme ju nedokázali využiť. My máme na to tým, aby sme mohli uspieť veľmi vysoko na tomto turnaji. A teraz sa to aj ukázalo. Aj keď sme pravili 3-0, nedali sme dole hlavu, diváci nám pomohli a tak to aj vyzeralo. Ja som si to užil nesmierne, len mrzí ma, že sme to nevyhrali a ten stav je 5-4 pre Fínov. V sobotu o 19:30 čaká zverencov Norberta Javorčíka Kanada. Čaute, tu je Sofusky a vítam vás pri ďalšom názorovom videu na tému zápas U18, ktorá sa hrala v Poprade medzi Slovenskom a Fínskom, ktorý tento zápas vlastne skončil žiaľ v neprospech Slovákov 5-4, aj keď to mohlo skončiť trošku inak. Ale od začiatku vlastne tam bola cítiť nervozita, aj preto Slováci dostali hneď na úvod 3 góly a vlastne prehrávali 3-0 potom, ale skoro vypredaný štadión v Poprade ich hnal ďalej a dokázali otočiť stav zápasu na 4-3, ale ešte do konca druhej tretiny vlastne, ako ste mohli vidieť vo videu, Fíni vyrovnali na 4-4. Následne Fíni v tretej tretine nejakej 15. minúte strelili ďalší gól a Slováci vlastne prehrávali 5-4. Čo sa ale potom udialo, je pre mňa trošku nepochopiteľné a pripomenulo mi to zápas futbalových mladíkov proti Taliansku, kde určite nám boli to Taliani, myslím, asi hej, kde nám vlastne rozhodca trošku ublížil, keď neodpískal tam penáltu a vylúčil, myslím, že 2 našich hráčov. A tentokrát to bolo tiež trošku z mojej stránky nepochopiteľný verdikt, keď naši chalani vlastne strelili gól a tešili sa z gólu, ale rozhodca ukázal, že bol hráč bránkovejskú. Škoda, že som nenašiel vlastne video aj z tejto situácie, pretože tak tam žiadny hráč nebol. Neviem, rozhodca možno videl ducha, alebo ja neviem, ale určite tam žiaden hráč nebol, takže rozhodca nás obral o jasný gól a minimálne o jasný bod. Mal som to v pláne toto video vlastne vydať včera, ale dneska to vyjde, dúfam už. A dneska vlastne Slováci nastúpia o 19:30 proti
Kanade, kde sú dosť veľké hviezdy, ale uvidíme, ak podajú takýto výkon ako proti Fínom, kde naozaj korčuľovali ako o dušu a naozaj nevypustili ani jeden jediný súboj, dali nádherné góly, tak si myslím, že tam to bude o tom, kto bude mať lepšieho brankára, pretože ofenzívu máme dobrú a myslím, že aj brankára máme dobrú. Na konci videa ste mohli vidieť aj skvelý zákrok Sklenára, ktorý naozaj podržal pri stave 4-3 pre Slovensko a podržal Slovákov, pretože už skôr sme mohli prehrávať a skôr mohli Fíni vyrovnať, ale výborný zákrok dal. Týmto vlastne videom chcem poukázať, že táto generácia je naozaj dobrá, a keď si ju porovnáme s U20, ktorá naozaj vyhrala jeden jediný zápas na majstrovstvách sveta v decembri a v januári, tak len potvrdzuje slova spolukomentátora, ktorý vtedy bol v štúdiu. Všetci si to môžete vygoogliť, nebudem to nahlas hovoriť, že kto, ale povedal jednu veľmi peknú vec, že tréneri a manažéri klubov by mali pozerať na talent a nie na to, koľko majú rodičia peňazí a koľko môžu dať do klubu, investovať, aby ich syn hral. A tak to aj dopadlo vlastne na majstrovstvách sveta do 20 rokov, keď Švédi nás, dá sa povedať, rozbili. A tu vidíme Fíni, majstri sveta z minulého roka, a Slováci, ktorí viac menej sa len zachraňujú v týchto kategóriách a idú s tým cieľom, aby vyhrali tie zápasy napríklad s Lotyšskom alebo s inými krajinami. Dokázali sme teraz hrať vlastne vyrovnanú partiu a dá sa povedať, že aj viac ako vyrovnanú partiu s Fínskom. A dúfam, že to dneska chalani dajú aspoň na jeden bod. Aj keď nie, tak samozrejme svet sa nezrúti, dôležitý zápas bude až proti Lotyšsku. Ale samozrejme by padlo dobre, keby chalani vyhrali aj tento zápas. V čo ale dúfam je, že tento zápas určite dúfam, že videla naša seniorská reprezentácia, pretože takto sa má bojovať za Slovensko vlastne a o postup na majstrovstvá sveta a o medailu. Ak nie, tak dúfam, že Zdeno Ciger im to vlastne pustí, tento zápas, pretože záznam sa dá určite nájsť. Slovenských mladíkov ešte vlastne bude čakať švajčiarska a lotyšská reprezentácia a samozrejme dneska Kanada, takže dúfajme, že postupíme z čo najlepšieho miesta. Určite mrzí tá prehra s Fínskom, hlavne po tom, ako vlastne to odohrali chalani, pretože naozaj vydali zo seba všetko. A naozaj poklona patrí aj fanúšikom z Popradu, ktorí naozaj hnali chalanov dopredu a naozaj skoro vypredaný štadión to bol. Takže ja len dúfam, že dnes proti Kanade bude ešte viac fanúšikov a že to dáme aspoň na ten bod a držím chalanom palce, aby ukázali, že naozaj na tú medailu majú. A tak. No nič, ak chcete viac takýchto názorových videí o reprezentácii, či už mládežníckej alebo seniorskej, tak nezabudnite zanechať like.
Do komentu mi tiež môžete napísať, aké ďalšie videá by ste uvítali a vidíme sa pri ďalších videách a pri ďalšom stretnutí s vami. Takže zatiaľ čaute a fandite Slovensku na majstrovstvách sveta, ktoré sa odohrávajú doma v Poprade dnes proti Kanade. Čaute.